Podcast z kláštera. Zdravíme vás u poslechu 8. ročníku podcastu z kláštera. Ten pro vás již tradičně nahráváme na akci Sympozium ilustrace, která se koná každé jaro v Broumovském klášteře. Seznamte se s letošními účastníky a sledujte veškeré dění na našich profilech na Facebooku, Instagramu nebo webu www.sympoziumilustrace.cz. Podcast moderuje Michaela Režová. Podcast z kláštera. Dnes si budeme povídat s ilustrátorkou Danielou Olejníkovou. Ta má na kontě více než 200 knih nejen pro děti a mládež, pro slovenská i zahraniční nakladatelství. Mezi její poslední velké úspěchy patří kniha Miko, kompletní zpravodaj ze světa hub, kterou napsal Jiří Dvořák a vydal Baobab. Kniha získala hlavní cenu Bologna Ragazzi Award 2024 v kategorii non-fiction. Otázky budou směřovat nejen k její tvorbě, houbám a knihám, ale i slovenské knižní a ilustrátorské scéně, tvorbě pro děti a rodičovství. Ahoj! Ahoj, dobrý deň. Tak jak se ti v Broumově líbí a čemu se tady věnuješ? No mne sa to páči veľmi. Ja som tu druhýkrát vlastne po necelom roku. Takže už som aj trošku tušila, že čo tu uvidím a teda tých podnetov je tu strašne veľa. Ja si tu najviac užívam tú možnosť chodiť do okolia, liesť po skalách a pozerať sa na rôzne veci v lese. Takže to sú aj veci, ktoré sa potom premietajú do tej mojej tvorby tuto. A venujem sa takým krajinám, ale skôr by som povedala mikrokrajinám, pretože sa pozerám zblízka, hľadám rôzne textúry, štruktúry, tvary, ktoré nevidíme úplne na prvý pohľad, takže tu tak nejako sklbujem to, čo ma vlastne hrozne baví, na čo ma baví sa pozerať a vlastne čo ma baví robiť. A díváš se zblízka jenom očima, nebo používáš i různé nástroje, jako lupu třeba, nebo mikroskop? Stačia mi oči tentokrát. Keďže mňa zaujímajú tie rôzne tvary a textúry, tak vlastne už len pri tom bližšom pohľade tam toho vidím dosť, keď sa zastavím teda. Takže keď idem na prechádzku a myslím si, že mi to bude trvať 2 hodiny a potom mi to trvá 4, tak už vlastne ani nie som pomaly prekvapená. A jaký je tvůj proces té procházky? Skicuješ si nebo si i fotíš, zapisuješ? Jak sbíráš tu inspiraci při tom, řekněme, sbírání a zaznamenávání? Hlavne fotím a ako tak kráčam, tak mi vlastne to, čo odfotím, tak to sa mi tak ako v tej hlave potom postupne zbiera a ja vlastne na to, aby som si zapísala, alebo respektíve nejak zaznamenala to, čo chcem robiť, mi stačí akože pár čiar. Takže keď mám pocit, že cítim niečo, čo by mi mohlo ujsť, tak si to v tých pár čiarach nakreslím. Ale nie som taký ten typ, ktorý by si sadol k tomu niečomu zaujímavému a tam na mieste to kreslil. Toto robím veľmi málo kedy. Takže spíš si to pak přenášíš k pracovnímu stolu a tam teprve... Áno, presne tak. Hej. Vlastne chcem toho čo najviac obísť a prejsť, takže nie je to také, že prídem na jedno miesto a tam ako keby všetko absorbujem. Tam to skôr celé pobehám a trávim tam dosť veľa času, veľa fotím, aby som sa k tomu mohla kedykoľvek vrátiť. Jak ty osobně vnímáš práci a poslání vlastně toho ilustrátorského řemesla, řekněme? To je veľmi ťažká otázka, pretože ono v nejakej forme sa to vlastne premieňa projekt od projektu. Keďže ja pracujem nielen pre detské publikum, ale aj pre to dospelácké, tak samozrejme tá rola tej ilustrácie v tej konkrétnej knihe alebo v tom projekte sa ako mierne premieňa, ale ak by som to mala nejako tak skúsiť úplne čo najširšie povedať, tak pre mňa je vlastne dôležité v tej ilustrácii ukázať alebo povedať niečo, čo ten text úplne ako keby sám jasne nehovorí. Že vlastne vždycky hľadám nejaké pole, nejaký priestor, cez čo môžem vlastne ten text alebo teda ten príbeh rozšíriť ešte. Že vlastne veľakrát si kladiem tú otázku, že no ale tak prečo to má byť ilustrované? Že čo tou ilustráciou, o čo to môžem obohatiť? A som teda rada, keď to nie je iba akože pekný obrázok, ale keď to, ako ten obrázok urobím, ako tú ilustráciu urobím, priamo vychádza z toho, že o čom je tá téma a čo sa chce povedať a ešte ako keby hľadám tie možnosti, ktoré text ako keby nevie obsiahnuť sám. A jsou nějaká témata, která jsou tobě blízká, že víš, že když už tam je tohle téma, tak to půjde prostě samo, řekněme? Tak ono, spočiatku to nikdy nejde samo, lebo
Ja ako rada sa k tomu projektu vždycky ako keby postavím ako keby tak trošku od nuly, ale samozrejme sú témy, ktoré ma veľmi zaujímajú. Ja neviem, hlavne to, čo sa týka prírody a non-fiction je niečo, čo ma zaujíma ako keby úplne mimo ilustráciu, že sú veci, ktoré si pozerám, vyhľadávam sa to informácie aj sama od sebe, takže samozrejme, keď mám takúto príležitosť, tak ako idem úplne po hlave a že ako hĺbkovo sa do toho opieram a ponáram. A ty se věnuješ i třeba časopisecké ilustraci nebo něčemu, co vychází, nebo je mimo formát té knihy? Áno, robím aj takéto roboty, teraz o mnoho menej, aj pretože mám vlastne toho času na prácu dosť málo, tak potom ako prioritizujem tie veci, ktoré sú tie knižného typu. Ale áno, v minulosti som to robila. Bolo to ako keby úplne iný typ práce a teraz tak občas niečo príde, čo sa tak vymýka tomu celku. Ale skôr častokrát sa mi stáva, že dostanem zadania, ktoré sú ako keby jedna ilustrácia, nie je to časopisecká, ale nie je to v tom knižnom celku, že ide o ako solitár. A vyhovuje ti ta práce na té knize i tím, že je to právě třeba soustředěnější, delší blok, kdy máš ten prostor to téma prozkoumat i ty sama, zvolit různou techniku, protože ty taky často měníš, nemáš vlastně to, že bys každou knihu dělala podobným stylem, tak je to pro tebe i právě důležitý mít ten větší časový celek? Áno, a nie len je to o tom, čo hovoríš o tom časovom celku, ale je to vlastne aj o tom, že mňa veľmi baví pracovať ako keby v tej veľkej kolekcii tých ilustrácií. Baví ma aj to iné, ale v tej knihe je špeciálne super to, že ja vlastne ako keby nemám ambíciu urobiť čo najkrajší jeden obrázok. Že ja mám strašne rada, že v tej knihe to funguje na tých vzťahoch, kde ilustrácia je, kde nie je, ako sa navzájom tie ilustrácie ovplyvňujú, ako sa to čítať strana po strane aj vizuálne. A že toto je niečo, čo samozrejme tie jednotlivé ilustrácie nevedie priniesť. A kniha úplne ako keby ponúka takýto nejaký iný spôsob rozprávania. A preto sa mi zase veľmi ťažko, keď mám robiť nejakú výstavu alebo také, že veľmi ťažko sa mi stalo nejaká ilustrácia vyberá von, pretože si ani dokonca nemyslím, že to je úplne podstatné, že v tej knihe je to presne tak, ako to má byť a to je to dielo, nie tá jedna ilustrácia. Že je to pre mňa také veľmi nedeliteľné, čo sa týka vo vzťahu k grafickému dizajnu. Ty jsi to vlastně zmínila i tady na vernisáži, kde máš v knihovně vystavených několik ilustrací z knihy Miko. A mluvila si o tom, že vlastně pro tebe je výsledek ta kniha, ne vlastně ten obrázek, který visí na té zdi, že to je spíš takové nahlédnutí do procesu, ale že vlastně pro tebe je výsledek to, jak je to vytištěný, jak je to vlastně komplexní v té knize. A zároveň si zmiňovala i třeba v kontextu Mika právě spolupráci s grafikem Pálo Bálikem. Je právě, i teď, jak o tom mluvíš, tak myslím, že to pro tebe není jenom teď udělat tu hromádku ilustrací, ale právě je to o té spolupráci. Tak je to něco, co třeba k čemu ses taky propracovala a zjistila, že takhle to jde dělat tu knihu živě, že nejseš ten, kdo dodá prostě balíček ilustrací a už máš třeba i tyhle ty spolupráce, že víš, že s tímhle grafikem prostě to vždycky bude srdcovka a vyhovuje ti to? Áno, Pálo Bálik je pre mňa úplne špeciálny človek v tomto samozrejme. Ja som mala obrovské šťastie, že som vlastne mohla byť u ňoho na stáži na vysokej škole. Ja som vlastne u ňoho, jak to povedať, odišla som trošku z oddelenia ilustrácie, a teda grafiky. A prišla som na grafický dizajn, aspoň teda na jeden semester. A toto bolo pre mňa určite formatívny zážitok. Vlastne aj to, že ako to môže byť. Ja som si samozrejme myslela, že takto to musí byť vždy. Že to ako keby rozprávame s Pálom o tých veciach, že to je ako keby normál, lebo to bol ten môj prvý kontakt. A vlastne už roky potom som zistila, že toto je vlastne úplne špeciálne, že to není vôbec ako bežný spôsob, ako komunikovať s grafickým dizajnerom a ako spolu vytvárať tú knihu úplne od piky, dá sa povedať. A že áno, ten proces tej tvorby je taký, že ja robím za svojím stolom a dodávam ako keby kopu tých ilustrácií, ale tomu predchádza to ako keby rozprávanie medzi nami, ktoré je úplne takého toho koncepčného typu, ešte predtým, než kdokoľvek z nás čokoľvek urobí. A že vôbec nie, že on počká na nejaký môj obnos ilustrácií, ktorý on potom spracuje. A párkrát sa mi stalo, že som spolupracovala s niektorými inými dizajnermi a niekedy to bolo také, že no však najprv niečo urob a ja potom tam urobím ten dizajn k tomu, alebo čo. A takže, že mne to ako keby lepšie ide iným spôsobom.
A vlastne aj v kontexte mojej práce a mojho nejakého vývoja je pre mňa Paolo Balik strašne dôležitý, lebo on je taký ten tým človek, čo vždycky akože sa pýta, že no a čo, urobíme to tak ako vždy, alebo urobíme to nejako inak úplne, čo sme ešte nerobili, aby sme sa zabavili. No tak samozrejme tá odpoveď na takúto otázku je jasná. A ja v ňom mám obrovskú oporu robiť veci, ktoré by som možno nemala by som toľko odvahy sa do nich pustiť úplne sama. Takže pre mňa je on veľmi dôležitý nielen čo sa týka tvorby tej konkrétnej knihy a ako by kniha mohla vyzerať ako výsledok, ale aj pre mňa tak mi ako vytvára príležitosti na to, aby ja som nejako rástla alebo sa vyvíjala, bavila sa na tom, čo robím. Aby som neustrnula proste v nejakom niečom vyšlapanom. Pretože viem, že on má tendenciu do toho potom akože rybkať a rozmýšľať, že no tak poďme si to vymyslieť inak. Jaká byla tvoje vlastní cesta k hledání autorského rukopisu? Jak zase mluvíš, tak vypadá, že neustává, že pořád na té cestě seš, ale jako i to si podle mě uvědomit, že to nemusí dojít do nějakého tvaru, protože nás třeba poslouchá hodně i ilustrátorů, ilustrátorek, že je to jako v pořádku nemít, jako nenacházet stále ty koleje, ale prostě je hledat a objevovat a experimentovat. Myslím si, že to může být taky jako důležitá informace, že ta cesta nemusí končit a pojďme dál objevovat a hrajme si. Tak jak to máš ty? No ja si myslím, že asi ilustrátori sa dajú tak veľmi nahrubo rozdeliť aj takto, jak to povedať, že iným spôsobom pracujú na vyvíjaní svojho štýlu. Niektorí, čo je úplne legitímne, úplne v poriadku, ako keby tak konzistentne pracujú na niečom a ako keby posúvajú si po maličkých krokoch to niečo, čo volajú svojim štýlom. A mne zase o mnoho viacej vyhovuje začína ako keby vždycky od nuly. Ja ale zase rozumiem tomu, že či chcem, či nechcem. A teda musím povedať, že asi chcem, že ja si myslím, že existuje niečo, čo je ako štýl aj v mojom prípade, ale ja teda dúfam, že to je niekde ako keby tak hĺbkovo zakopané, že skôr je to o tom, že ako uvažujem nad vecami, než ako tá vec samotne vyzerá. Že do toho mne príde byť asi dôležité povedať, že ten štýl nemusí byť to, ako kreslíte tváričky, alebo ako kreslím kvetinky a tak ďalej. Môže to v tom byť zakotvené, ale dúfam, že je tam taký nejaký spodný prúd, ktorý bez ohľadu na to, akú techniku si zvolím a čo robím, tak nejakým spôsobom tak ako keby vypláva. A to si myslím, že je zakotvené skôr tak akože v tom uvažovaní a v tom, že do čoho vlastne, na čo ja ukážem prstom, čo je pre mňa dôležité. A to si myslím, že asi máme všetci nejaké unikátne. Ale to, že čím to obalíme, že ako to naozaj že vyzerá, mne príde byť fajn meniť projekt od projektu. Tak ma to baví. A nie je to také, že si akože niekde nájdem, že idem to robiť týmto štýlom, ale skôr ako keby počúvam ten text, že čo si vypýta, alebo teda ten akýkoľvek podklad, alebo tú tému a že akým spôsobom tú tému viem preniesť aj do toho, ako je tá ilustrácia samotná urobená. A jak je to potom u tebe s technikama? Digitál, ruční věci, kombinuješ to? Taky si potřebuješ občas odpočinout od té obrazovky? Jaký je ten přístup tady? Áno, presne tak. Ja mám najradšej projekty, ktoré obsahujú ideálne 50/50 analog a digitál. Ja milujem digitál, hej, mne je to strašne príjemné, ja mám hrozne rada tú kontrolu, aj tú takú špecifickú vizualitu, ktorú to vie priniesť, takže ja som veľký fanúšik a napriek tomu mám veľmi rada ten čas, kedy to môžem vypnúť a tak ako sa tu spomínalo Miko, že to bola vlastne veľká časť tej prípravy, ktorá bola čisto analogová a potom som sa ako keby ponorila do toho digitálneho, kde si môžem úplne dokonale kontrolovať ten výsledok a to je pre mňa taký ten úplne ideálny balans. Ale napríklad teraz robím knihu, ktorá je čisto digitálna a úplne si to užívam, že to, že tie projekty si môžem takýmto spôsobom mixovať, ako aktuálne potrebujeme, pre mňa strašnou výhodou tejto práce. Když se zastavíme u té knihy Miko, už jsme zmínila teda, že to byla i úspěšná kniha, sebrala i nějaké ty ceny. Nebyla to ale tvá první spolupráce s Jiřím Dvořákem, který napsal. Jak se ti s ním pracuje? Ja som jeho obrovský fanúšik. A teda tá spolupráca není v takom slova zmysle, že by sme počas toho procesu nejak veľmi interagovali, lebo on už má tie texty má ako dokonale hotové, má to super premyslené a tam k tým zásahom ako keby spätným z mojej strany prichádza úplne minimálne. A teda ja som úplne ako
Mne sa páči úplne všetko, čo on dáva von. A ja viem, že jemu nie úplne. A to je strašne smiešné. Lebo my vlastne, aj teraz to Miko, my sme dokončili Miko a už to videlo vlastne celé Jiří Dvořák. A nebol úplne presvedčený. Bol taký, že jo, že díky, že pekne ste to urobili. A vlastne ako bežal ten čas a tá kniha už bola dávno hotová, tak on akoby občas sa k tomu ešte nieko vyjadroval. A úplne bolo vidno, ako sa mu to začína páčiť. A toto myslím, že bolo s každou knihou, že na to pozerá to chvíľku s takou nejakou možno nedôverou, alebo že nie je úplne presvedčený o tom, že či toto bol ten najlepší spôsob, ako sa do toho pustí. Ale je ticho, neovplyvňuje nás. Máme od neho akože úplne minimálny feedback a až potom ako keby to tak zoberie na milosť. A mne sa to veľmi páči, že to není také, že nám celý čas tlieska popri tom, ako pracujeme. Musíme ho aj trošku presvedčiť, musíme mu to vysvetliť a je to super. A jak vlastně tahle kniha tedy vznikala, jaký byl proces té tvorby ilustrací? Jsme se toho trošku dotkli, obecně jaká je vaše spolupráce s grafikem. Tak jak to bylo? On měl opravdu, ty texty byly všechny hotové. Áno. A ešte tak pribudli tam nejaké texty navyše, čož bolo taká áno, akože už v procese práce zrazu, ako to tam Pálo Bálik natlačil do toho neuveriteľného malého počtu strán, že tam akože naozaj veľmi veľa rôznych textov bolo treba upratať na vlastne taký ten striktne daný počet strán, ktorý vyplýval z tej zložky, tej knižky, hej, že ako jednej zložky papiera. Tak on to tam nejako vlastne celé upratal do takých ako keby, povedzme, Petriho misiek. Všetko celé také čisté, ako keby to bolo takéto pole, kde ja môžem natrúsiť tie výtrusy a to mycelium sa vlastne rozbehne aj popod, cez, ponad, hodziak a že my sme si vlastne dohodli, že ako ja môžem narúšať jeho sadzbu a čo s tým vlastne môžem robiť. Úplne také, že základné pravidlá a potom som si ja sadla za ten svoj stôl a išla som do toho. A vlastne tomu úplne na začiatku sme sa rozprávali o tom, že tak ako vlastne poňať, ako má vyzerať kniha, ktorú si píšu húby o sebe a sami pre seba, ako by mohol vyzerať ten časopis, aká by mala byť tá sadzba. To sú boli veci, ktoré boli zodpovedané na začiatku a potom teda, ako som spomínala, tie pravidlá sú dôležité. Prípadne aj povedať si to, že tie pravidlá budú absolútne porušované. Hej? A ja potom môžem tým pádom úplne slobodne tvoriť. A keď už je ako keby väčšie množstvo tých ilustrácií na svete v takej tej nejakej podobe, tak ešte prechádzame celú tú knihu a rozmýšľame, že kde je ešte priestor pre nás, aby sme to ešte do toho trošku šťuchli a niečo s tým spravili, že či už tam pustili nejakú špinu po podtext, alebo niekde narušili nejakú líniu a tak, že máme samozrejme takúto rojnicu na závere tej knihy, kedy to prechádzame a ešte to tak ako keby nejako, čo najviac montujeme dohromady, že my máme taký, myslím si, že každýkrát máme spôsob tvorby, kde ten výsledok je vlastne absolútne zašrobované do seba, tie ilustrácie s grafickým dizajnom. Preto je to ťažké vystavovať. Aj preto ja to cítim potom tak zvláštne, keď musím tie ilustrácie vypustiť z toho textu von, alebo teda z tej sadzby. Lebo pre mňa sú ako keby časťou tej ilustrácie, že to tak vždycky tak hľadám, že ktorá z nich by sa vlastne dala použiť a ktorá je absolútne spätá s tým textom a teda s tou typografiou. Tahle knížka je vlastně speciální, že to je jako, řekněme, soubor těch zpravodajů. Byla tam rovnou ta vize, že to vyjde takhle jako celek, nebo jste třeba zvažovali, že i vyjdou zvlášť ty časopísky? To by nás prizabili vydavatelia. Áno, samozrejme, že ono to tam ako keby niekde na pozadí v hlave je. My sme kedysi dávno robili taký spoločný projekt, kde ako keby jeho protoverzia bola, že by mala vychádzať po takýchto zošitoch, ale my si samozrejme uvedomujeme, že čo znamená pre vydavateľa. A vlastne určilo nám to, ako sa napríklad striedajú tie farby v knihe, že to sú vlastne tie zložky majú vždycky rovnakú farebnosť. Takže ono, keby sa to celé tá kniha rozpustila, tak ona absolútne funguje ako tie zošity, že naozaj by mohli byť zošity, časopisy, že mohlo by sa to takto predávať. Je to funkčne vymyslené tak, ale samozrejme vedeli sme, že to bude vo výsledku zviazaná kniha. My to teda voláme, to je ročenka, hej? Tak ako keď ideš do knižnice a zoberieš si ročník konkrétneho časopisu, tak on je ako keby zbalený do tých tvrdých dosiek väčšinou. Že nejakým spôsobom je to proste celé adjustované, aby to bol vlastne uzavretý rok. Takže tam sa nám to úplne premietlo jasne.
po úspěchu té knihy byl tam i nápad pokračovat nějak s tím Mikem? Ja myslím, že nie. To by bolo také, že dobre, bolo to úspešné, tak poďme to robiť do Aleluja. Ja ako ilustrátorka by som to robila úplne najradšej, že do konca života. Mňa to tak strašne bavilo, že mne bolo veľmi ľúto, že tá knižka už končí, ale myslím si, že tam není nejaký takýto nejaká predstava, že bude nejaký sequel. Jsi ty sama vášnivá houbařka? Nebo spíš pozorovatelka hub? Som vášnivá pozorovateľka húb. A venujem sa tomu už veľmi dlho, ešte vlastne predtým, ako som robila túto knižku, ale stále vlastne si uvedomujem, že ako plítke to je a že chcela by som ísť hlbšie a že zaujíma ma to veľmi, veľmi. Ale keby ste sa ma chceli pýtať na nejaké akože konkrétnym druhom, tak pravdepodobne, že sorry, že nepamätám si. Je to stále ešte veľmi také z rýchlika. Ta kniha byla oceněná v Boloni. Přineslo ti to něco kromě dobrého pocitu z dobře odvedené práce? Hej, ten pocit veľmi pomohol a áno, ono stále mi to tak nejako otvára dvere ďalej, ale nie ako v zmysle, že môj ilustrátorský život sa teraz zmenil, ale napríklad tento ročník také tej výstavy v Boloni, čo sa volá Mostra Illustratori, som mala možnosť spoluhodnotiť. Čož áno, nerobím vďaka tomu teraz neviem aké knihy, ktoré by som nerobila, keby som to nevyhrala, ale bola to pre mňa akože obrovská skúsenosť. Bolo to skvelé. Samozrejme totálny imposter syndrom, že vlastne neviem, prečo ja tu sedím a ja to hodnotím, ale zároveň zobrala som si z toho strašne veľa, bolo to pre mňa veľmi prínosné. Ještě mě napadá otázka k Miku, že vlastně vychází v zahraničních překladech. Zmiňovala si třeba v Koreji, že vyjde teďkon Miko. Jakou nad tím vlastně máš ty grafik, jakou nakladatel vlastně Baobab, jakou nad tím máte kontrolu, protože tahle kniha opravdu je divoká, barevná, náročná, tak jak to hlídáte? No, my to hlídáme, áno. My samozrejme dostaneme náhľady toho, ako to ide do tlače a samozrejme v Kóreji nevieme úplne ako keby zhodnotiť tú sadzbu, ale pozrieme sa, vychytáme tam nejaké mušky, vždycky to kontrolujeme, takisto obálky kontrolujeme a v prípade korejského vydania, ktoré je už teda na svete, tak bolo celkom smiešno, že vlastne v tom procese oni sa viackrát ako keby pokúsili, že či sa nemôžu uľahčiť. Že nemohli by sme to vytlačiť v cmikovej farebnosti namiesto tých 15 pantoniek, alebo čo to je? A my, že Alebo že nemôžeme tú obálku vytlačiť zase takýmto štýlom. A my, že A že výsledok je úplne super, že ako oni poligraficky to úplne vymakali. Ale hej, boli tam také pokusy, lebo tá knižka je ako veľmi náročná, teda predpokladám, že je veľmi drahá na tú výrobu. Takže tak, ale my sme v tom procese, my dostávame tie PDF-ka na schváľovanie a samozrejme, že riešim iba také tie veľké veci. A Paolo Válik to teda ešte pripravoval tak, že existuje verzia troštičku väčšej tej knihy, pretože pokiaľ by to jedného dňa chceli vydať napríklad Francúzi, tak oni sa ako do tejto zakľúčovanej, zamontovanej sadzby poprepájanej s ilustráciou, oni tú francúzštinu proste v živote nenapchajú. Takže máme vo vačku ešte takú verziu, kde je to vlastne celé ako keby v trošku väčšom formáte, aby to mohlo fungovať aj v jazykoch, ktoré sú proste urozprávanejšie. A seš ten typ ilustrátorky, co si pak schromažďuje, když ty tvé knihy výjdou v překladu, že máš ty jazykové verze? Mám jazykové verzie, no tak to je super. Že či si to zhromažďujem, neviem, mám také hnedé krabice, ktoré sú akože natrepané týmito vecami a je to veľmi príjemný pocit si to tak akože rozložiť a vidieť, ako sa to tak morfuje do tých rôznych jazykov, že tá knižka vyzerá stále vlastne rovnako, ale inak. A vlastne Korea si ešte ako keby nechala viac menej tú obálku, tak ako ju máme v českom jazyku, ale španielský titul sa volá Hongos a vlastne celé je to prerobené. Iné slovo tam je, inak je to porozkladané a zároveň je zachovaná tá špecifikácia, takže je to úplne, že je to láhoda sa na to pozerať. Jaké z dalších projektů a speciálně knih, na kterých si pracovala, jsou pro tebe nějakým způsobem zásadní? No pre mňa sú zásadné tie knihy, ktoré som robila s Paolom Válikom a konkrétne asi aj tá prvá, ktorú sme načali ešte, keď ja som bola u neho na tom jednom semestri ako na stáži a to je od Richarda Breutigena v melónovom cukre a
nejak sme si asi ani vtedy nepredstavovali, že tá kniha naozaj vyjde. Ja som myslela, že to bude semestrálny projekt, na ktorom som si odskúšala niečo, čo ma strašne bavilo a vlastne s odstupom podľa mňa roku alebo 2 to vyšlo normálne ako taká obrovská buchla. Tá knižka je úplne malinká, keď akože človek ide to pôvodné vydanie, tak by to mohlo byť zošitok, ktorý si strčíš do kapsy a ideš z toho čítať niekde do lesa. A my sme z toho spravili takú úplne obrovskú tučnú knihu, ktorá sa číta úplne iným tempom, ako sa číta tá malička. A vlastne v tomto sme tam nejako experimentovali a to bola akože úplná sloboda, že ten text som napísala ja rukou v počítači teda. A že celé je to taký ako úplne šialený manuskript a ten Pálo tam bol sa tým všetkým ako taký dozor a takže celé to tak ako riadil, ako to bude, ale vlastne celé som to musela urobiť ja ako taký otrok. Bol to úplne skvelý proces, takže to bola jedna vec. A samozrejme veci pre Jiřího Dvořáka sú pre mňa strašne dôležité aj tým, že sa týkajú témy, ktorá ma strašne baví. A vlastne aj ten Richard Breutigen, to bola knižka, ktorú ja som si vysnívala, že budeme robiť, keď som mala asi 16 rokov alebo 17. A potom sme mali napríklad knihu Neviditeľné mesta od Itala Calvina, ktorá je vlastne úplne že predospelá rovnako ako Breutigen. A to, ako sme sa do toho zahryzli, no proste ten proces bol úplne šialený. Tá kniha má schované ilustrácie v kapse, tiež je tam milión pantoniek a teda Pálo sa tam strašne vyhral aj s tým grafickým dizajnom, že to používa asi, ja neviem, 11 fontov alebo také niečo a že snažili sme sa v tom ako experimentovať, ako si to ten text vyžadoval a to boli úplne super spolupráce. Ale ako ťažko vyberať. Hej, ale tieto stále vlastne svietia aj kvôli tomu, že tie texty, že spracovať tie texty bol môj sen už dlho. Ešte keď som možno ani netušila, že budem robiť naozaj že ilustráciu, tak ma to zaujímalo ako čitateľa veľmi. Ty jsi v rozhovoru pro slovenský deník N zmínila, že jsi se stala ilustrátorkou ze vzdoru. Co to znamená? Tak to je taká prúpovídka. Ja som sa totiž dostala na vysokú školu na maľbu. A vtedy, keď som sa tam dostala, tak tá maľba bola strašne na výslní a proste dostať sa na maľbu bola proste, že najviac a že dostala som sa tam rovno po matematicko-informatickom gymnáziu, čo som považila za taký akože dosť zázrak. No a ja som bola taká nevďačnica, že potom ako som tam 2 roky počúvala, že moje veci sú síce pekné, ale sú nejaké čudne ilustratívne. Nikto mi nevysvetlil, čo to vlastne je. Tak dosť ma to otravovalo, až jedného dňa som si tak nejak povedala, že tak viete čo, že ja idem na tú grafiku, ktorá bola totálne zaznávaná vtedy a že ja idem robiť tú ilustráciu, keď mi to stále otrepávate o hlavu. No ale moje prekvapenie bolo to, že ja som tam prišla a ja som sa cítila totálne jak ryba vo vode, že vlastne od toho prvého semestrálneho, či už zadania alebo nejakého vlastného projektu, čo som robila, bolo také, že toto, že však vlastne ja chcem robiť toto. A spätne si ako keby uvedomujem, že čo by bolo hovorené aj akož voči tej maľbe a že ja si keď tvorím, tak ja ako vychádzam z toho textuálneho niečoho a že ono to tam vlastne bolo cítiť, aj keď som pracovala na tých maľbách. To, či je to zlé, alebo je to dobré, to už je asi na inú debatu, ale vtedy mi to bolo ako nekomfortné, že prečo to stále počúvam, ale zároveň akože ja to vidím ako najlepšie rozhodnutie, čo som mohla urobiť, že pravdepodobne na maľbe by som sa ako keby stále trápila s nejakým ako definovaním toho, čo robím a keď som prešla na tú grafiku, aj tým, že to bolo tak trošku v ústraní, tak pre mňa sa akože otvoril úplne slobodný svet, takže príležitosti, ktoré boli pre mňa úplne že najlepšie. A k té malbě se někdy vracíš ještě, nebo máš na to prostor? Áno. Ja ako keby nemám ambíciu, že ja teraz ako idem byť nejaká maliarka alebo čo, alebo že robiť voľné umenie, ale strašne rada ako keby takto, skôr by som povedala, že tá ilustrácia je vlastne rozkročená cez viaceré odbory, že veľmi dôležité jednou končetinou sa dotýka toho grafického dizajnu napríklad a jednou zase do toho voľného umenia a ja strašne rada ako keby mením to rozloženie tých končetín cez tieto odbory a že pre mňa je to ako keby obrovská sloboda a áno, sú isté také tie veci, čo mám v hlave a čo zrobím sama pre seba ako voľnú tvorbu, ktorá ako keby není ilustrácia sama o sebe, že ide to iné týka sa vecí, ktoré mňa bytostne zaujímajú, čo sú moje ako keby vnútorné potreby a áno, rozvíjam to. Sice menej, ako by som chcela, ale rozvíjam. Takže že nečakám na to, že kedy mi príde nejaký projekt, ktorý budem môcť robiť, aby mi to úplne sadlo, ale že ako vyvíjam si aj tie nejaké svoje vlastné cestičky. A myslím si, že to mi zostalo aj z toho, že som vlastne začínala na tom voľnom umení. A je nějaký knižní projekt, kde si se nejvíc přiblížila třeba té malbě? Že bys to úplně
Asi takéto niečo nie. Samozrejme, mám projekty, ktoré som maľovala celé, také staršie, ale ja to nevnímam, akože toto je ten návrat v malbe. Možno skoro vnímam v tom, že keď som prišla na grafiku, na to oddelenie grafiky, tak si ma tam tak vlastne hýčkali, že toto dievča, že to není ako grafička, že ona prišla z tej malby a poďme to ako keby v nej podporovať. A že všetci robili také tie čierno-biele veci. A ja som došla z malby a začala som robiť proste veci, ktoré boli založené na farbe. Paradoxne, keď som bola na malbe, tak som bola taký ten šedáčik, ktorý si tam proste robila také tie utiahnuté veci a že až keď som vlastne prišla do toho prostredia tej grafiky, kde bolo všetko takéto štrukturálno, čierno, bielo, sivé, neviem aké, tak mne tam tie farby vybuchli. Takže ja to vlastne cítim cez to, že v tých mojich knihách a vôbec projektoch je tá farba strašne dôležitá. Paradoxne až vtedy, keď som odtiaľ odišla. Takže to je také zvláštne, že človek ako mení to prostredie, či už v tej škole, alebo proste vôbec v tom obore a ako keby to, čo je okolo neho, vytlačí zase niečo úplne iné. Takže v tomto to tak nejak cítim. Čemu se letos plánuješ věnovat, nebo jaké projekty máš teď na stole? Ty máš poměrně nabitý harmonogram a říkala si, že máš i omezený prostor, kdy se tvorbě můžeš věnovat. Áno, ja som mama, stále ako ten pomer tých hodín, kedy som mama a kedy pracujem je taký a nie úplne v prospech pre tú prácu, takže hej, že nemám to tak hrozne nabité, pretože by ma stále niekto zavaloval robotov a ja všetko som odmietam z toho dôvodu, že mám proste iné povinnosti a radosti. A vlastne pracujem teraz na jednom knižnom projekte, na knižke, rovno by som povedala, také poetickej. Napísala ju Jana Bodnárová, známa slovenská spisovateľka. A je to vlastne kniha, ktorá sa bude minimálne z tej ilustračnej stránky odohrávať v takom jednom dlhočíznom páse. Bude to taká veľká prechádzka okolo takého obrovského jazera, lebo vlastne to vychádza z toho textu. A sú tam také rôzne zastavenia a tým, ako sme si to postavili s Pavlom Bálikom, že to vlastne bude tak ako chodiť od jedného obrazu k druhému, tak tam vznikajú také všelijaké zvláštne susedstvá, ktoré v tom texte až tam napríklad človek nevníma. Takže na tomto pracujem úplne aktuálne. Mala by som to mať doskoro hotové. Mám rozpracovanú detskú hračku. Úplne pre maličké deti spoločne s viacerými ďalšími ilustrátormi pracujeme na takom jednom drevenom projekte. A čo ešte? No vlastne v blízkej budúcnosti ma čakajú ešte ďalšie 2 knihy, ale ktoré ešte vôbec nie sú rozpracované, takže o nich by som asi ešte nehovorila. Jak se ti kloubí role výtvarnice, umělkyně, ilustrátorky a mámy? Ja som super efektívna väčšinu času. A jak som to bola minulý rok na týždeň, takže si na mňa tak pozerali tuto, to iba na týždeň, že to sa nič nestíha. Nie, ja som stihla všetko na svete. To bolo úplne skvelé, že som toto akože pochodila, takže cítim, že ma to tak trošku vystrelilo, čo sa týka efektivity práce. A ľahšie sa mi pracuje. Dokonca to začalo už vtedy, keď som bola tehotná. Neviem z akého dôvodu, ale že niečo mi to tam preplo. Takže aj keď bol vlastne syn veľmi maličký a toho času na prácu bolo ešte menej, tak som mala pocit, že ak s ním ako chodím a objavujem svet, tak sa mi potom lepšie sadne za prácu a premýšľa. Tak, ale ináč je to vlastne absolútne notorické nestíhanie sústavne a už chod spať, lebo ja už musím ísť niečo robiť. Poradila bys něco dalším ženám, matkám v kreativních profesích? Iha. Netrúfam si radiť, pretože ani neviem, že či som to vlastne robila ja úplne správne, že keď sa rozprávam s inými kreatívnymi osobami okolo mňa, ktoré sú tiež matky alebo rodičia, tak ako mám veľmi rôzne stratégie, ako sa k tomu postaviť. Moja stratégia bola taká, že ešte keď si človek donesie to dieťa z tej porodnice, tak on vlastne asi 2 týždne sa tvári, že vlastne nič nechce, že to tak ako nakojíš, položíš, len to spí. A je to všetko v pohode a po 2 týždňoch sa začína to peklo, takže ja som sa nechala týmto trošku oklamať a ja som neprestala pracovať asi vôbec a neviem úplne povedať, či to bolo dobré. Na jednu stranu prenieslo ma to cez nejaké ťažké momenty, ale vieme aj, akú cenu som za to platila, že povedzme toho voľného času na také vlastné rozvíjanie iné ako to profesijné je strašne málo a cítim ako deficit, takže skôr si myslím, že ako sú moje tie všetky rôzne matky okolo mňa, tak ten prístup je veľmi rôzny a na každom sa dá nájsť niečo pre a niečo proti. A proměnilo to nějak i tvůj výtvarný rukopis nebo třeba přístup k dětské knize? Co seš máma? Nie. Akurát ma to utvrdilo v
tom, že tie deti sú naozaj extrémne rôzne a že sa nedá rozprávať vlastne o knihe pre deti, ale iba o knihe pre nejaký výsek z tých detí, ktoré si tú knihu nájdu a že je vlastne úplne v poriadku ako nemať ambíciu osloviť úplne každého. Ja si myslím, že sa týka všetkých ako keby ilustrácií, že teraz idem robiť knihu pre deti, aby sa všetkým páčila, no neexistuje, že to, čo je mojou úlohou, je vlastne nejakým spôsobom zbudiť ten záujem, ale proste, keď má niekto rád auto, tak má rád auto a nebude mať proste rád líšajníky alebo takéto dačo a že tak je to úplne v poriadku. Což se asi přenáší potom i do té knihy pro dospělé vlastně, že? Absolútne, hej. Tak neviem, tie knižky, čo robím, ako asi to nie sú nejaké, že totálne bestsellery najviac na svete, ale že veľmi ma upokojuje, keď viem, že si to našlo toho svojho čitateľa, alebo diváka, alebo ako to nazvať a nepozerám sa na to takým spôsobom, že aby tá skupina bola čo najširšia. Že je super, keď sa tej knihe darí, lebo potom sú vydavatelia spokojní. Ale ja som absolútne spokojná, keď vidím proste zo pár detí, ktoré si odfičalo na niečom, na čo si neodfičali iné deti napríklad. To je v poriadku. Když se přesuneme do dalšího téma, ty jsi se zapojila veřejně do iniciativy We Love BIP, We Boycott BIP 2025. BIP je tedy Bienále ilustrace Bratislava. V této iniciativě se mnoho slovenských ilustrátorů vyjádřilo k odvolání tehdejší ředitelky Mezinárodního domu umění v Bratislavě, Bibiana, a netransparentním procesům, které se v rámci Bibiany i Bienále běžně děly. Vlastně to bylo navázané i na Bienále animace, které se s tou ilustrací střídalo. Například neférový výběr umělců, netransparentní jednání Ministerstva kultury a další. Můžeš to prosím doplnit a nějak třeba pro posluchače, posluchačky, kteří o tom třeba slyší poprvé, to ještě rozvést? No, ako keby mne samozrejme vyskakuje strašne veľa takých tých drobných vecí, o ktorých by sa dalo hovoriť, čím už nebudem zaťažovať ostatných, ale možno by som to tak nejako spojila v takom tom jednom momente, že kedy my sme sa naozaj rozhodli, že ideme bojkotovať, že to pre nás ako keby už ani nebola nejaká diskusia, že to bola samozrejmá vec. A to je to, že predošlá riaditeľka Bibiany, Zuzana Liptáková, bola prvýkrát po strašne veľa rokov zvolená transparentným procesom verejného výberu. A bolo to po veľmi veľa rokoch, kedy tam bol predtým ako riaditeľ, ktorý bol zo všetkých strán ako kritizovaný a nikdy tá kritika ako keby nepadala na úrodnú pôdu a nikdy sa nič nemenilo. Takže s príchodom Zuzany Liptákovej prišla aj obrovská nádej, pretože sme aj vedeli to, že ona bola zvolená na to, aby nejakým spôsobom reformovala tieto súťaže, alebo teda tieto udalosti, ako je napríklad BIP, alebo najkrajšia kniha Slovenska, že oni Bibiana je zriadovateľom aj tejto, alebo organizátorom aj tejto súťaže. Takže my sme vedeli, že ona má ten mandát veci meniť, že ona sa chce rozprávať s obcov, chce si ju vypočuť. Vlastne predošlý ročník Bienále ilustrácií v Bratislave vznikol z diskusie takého celkom ako veľkého bordu ľudí, kde som aj ja bola účastná, kde sme sa vlastne tak po takých kúsočkoch snažili zmeniť Bienále ilustrácií na základe tej kritiky, ktorá sa už roky ozývala. Akože tá súťaž bola kritizovaná z veľmi rôznych dôvodov a až takých ako úplne bazálnych, že napríklad tá prezentácia v zahraničí, alebo proste nejaké organizačné veci, s ktorými sme neboli spokojní, alebo nejaká netransparentnosť výberu, alebo nejaká redundancia v tých menách, ktoré sa tam ako keby stále objavovali. Tak my sme vlastne urobili ročník 2023, teda my sme pomohli ho urobiť tomu skvelému týmu, ktorú Zuzana Liptáková postavila. A ten ročník 2023 sa vlastne o taký ten krok alebo krôčik posunul k tomu lepšiemu. No a s výmenou garnitúry veľmi rýchlo prišla aj výmena teda takéhoto politického typu, kde sa akože vlastne bez nejakého jasného zdôvodnenia Zuzana Liptáková bola vlastne odprataná preč. A bola tam dosadená osoba, ktorá nemá absolútne žiadne kompetencie, alebo teda nejaké ani vzdelanie, ani nejaký background, prečo by vlastne ona mala viesť túto inštitúciu. Má vôbec žiadne skúsenosti. Keď rozprávala o tom, prečo to ona má robiť, tak povedala, že pretože má 2 deti. No tak to je super, lebo ja mám iba jedno, tak tým pádom ja to robiť nemôžem. Takže robím si z toho srandu, že ale tam naozaj bola vlastne tá diskusia na takejto strašne nízkej úrovni. A ja si myslím, že
To čo je úplne super, že vlastne veľmi veľa ilustrátorom a ľuďom okolo nich došlo, že ako my nebudeme spolupracovať s týmito ľuďmi a že my musíme naozaj veľmi jasne dať najavo, čo všetko nám vadí. Hej? A to nie je iba táto jedna vec, ale aj to, že tá organizácia sa zase vracia o minimálne o krok dozadu a pravdepodobne o veľa krokov dozadu. Tam boli aj také veci, s ktorými sme neboli spokojní. Bolo napríklad, že v kontexte svetového diania Biennále ilustrácií Bratislava sa rozhodlo zase ignorovať to, že máme proste vojnu v susedstve a ako veselo pozvať Rusov na prezentáciu. Vystaviť ich vedľa Ukrajincov a takéto veci. Že tam ako keby bol strašne veľa drobných vecí, ktoré sa rozhodlo to staronové vedenie urobiť zase tak ako vždy. Takže my sme sa ozvali čo najhlasnejšie, ako sme vládali sa ozvať. Sformulovali sme svoje požiadavky, ktoré keď si teda ja prečítam, tak sú až je to neuveriteľne ako bazálne veci od nich žiadame a ktoré oni nie sú ochotní vlastne naplniť. Podařilo se tím bojkotem něčeho dosáhnout? Tak na Slovensku sa toho ako keby veľmi málo dosahuje týmto spôsobom, žiaľ, pretože zdá sa, že tí, ktorí sú vo vedení, si povedali, že môžu absolútne ignorovať akúkoľvek ako keby obrovskú vlnu nespokojnosti, ktorú vyvolávajú. Takže nie, nič takého rukolapného sa nám nepodarilo dosiahnuť, ale podarilo sa to, čo bolo úplne skvelý ako keby impuls do celej tej scény, to zjednotenie bolo naozaj veľmi, veľmi silné. A bolo veľmi vidno a dali sme to najavo aj verejnosti, že časť tej scény, ktorá je ochotná kolaborovať, je strašne malinká. A na to, ako sme malá krajina, máme strašne veľa tých ilustrátorov. A sme boli zaskočení z toho, keď sme sa stretli na tej spoločnej fotografii, že všetci si spravili čas, stretli sme sa a ten pocit z tých protestných akcií, ktoré sme robili a z tých aktivít, ktoré sme robili, bol taký, že veľmi nabíjajúca súdržnosť. Takže síce nikto neodstúpil, nevymenili sme ministerku kultúry ani riaditeľku Bibiany, tak si myslím, že tá energia tam proste zostáva a že nejako proste toto obdobie budeme musieť preklenúť. A to, čo je teraz z môjho pohľadu je veľmi dôležité, že vlastne od teba alebo od vás zo zahraničia, blízkeho zahraničia vidíme, že to vidíte, že nás proste podporujete a že tá miera podpory aj nielen z Českej republiky, aj od inakiaľ bola veľká. A že o tom hovoríme a že oni sa nemôžu proste schovávať už teraz, že proste sú pod rovnohľadom a že si vidia, čo robia. Pokračuje ten váš aktivismus nejakým spôsobom pořád? V takej utlmenej forme, keďže sme samozrejme boli veľmi vyčerpaní. Ono to zvonka vyzerá, že to vlastne nič nie je, ale ako my sme naozaj mesiace nerobili vôbec nič iné, iba diskutovali proste do aleluja a rozmýšľali, že ako to vlastne celé uchopiť. Tak teraz je to asi v takej fáze, že začíname sa pozerať dopredu na akcie, ktoré nie sú iba toho protestného charakteru, ale aj toho ako keby čo najviac konštruktívneho a tmelivého. Takže v dlhodobých horizontoch sa do ničoho takého ideme púšťať. Ale každý sa vlastne pridáva a odchádza podľa jeho vlastných možností a aj ako sa cíti ako keby mentálne z toho celého, keďže keď sme boli úplne ako keby najviac v tom zamontovaní, tak samozrejme tá tiaž tej situácie ako dopadá veľmi, veľmi silno a že občas sa stane, že niekto povie, že prepáčte, že na chvíľu odchádzam, potom sa zase vráti. Takže je to v takom voľnom fluktuačnom móde, by som povedala. Zároveň, řekněme, ten rozklad té slovenské kultury pořád pokračuje. Teď třeba nejnovější zpráva z posledních dní je stopnutí víceletých grantů, které třeba ohrožují literární festival Brak, který se nějakým způsobem se snaží všichni proti tomu bránit. Kde třeba někdo, kdo nás poslouchá, může sledovat tady tu situaci lépe. Vím, že je třeba platforma Otvorená kultura, kde je to velmi, bych řekla, dobrý informační kanál, i se dozvědět, co se děje. Napadá tě ještě něco, co třeba k tomu říct, i jak někdo může třeba pomoct? Tak sledovať otvorenú kultúru je asi úplne najlepšie odporúčanie. Samozrejme ešte taká frakcia toho je Slobodná národná galéria a teda inštitúcie, ktoré už boli rozložené, si založili účty, kde ako keby nejakým spôsobom reflektujú to, čo sa tam momentálne deje. A to je vlastne súčasťou, keď človek
sleduje otvorenú kultúru, tak tým prezdielávaním sú veľmi akční, takže čokoľvek sa deje na tých ako keby okrajových častiach tej ako umeleckej scény, tak oni to ako keby vyťahujú na to výslnie a sú strašne nápomocní pri akýchkoľvek protestoch, akýchkoľvek prehláseniach, akýchkoľvek akciách, ktoré sa dejú. Takže otvorená kultúra určite áno. A teda žiaľ, tá situácia je taká, že dá sa pomáhať ako úplne ako otvorením peňaženky, že je to hrozné, že kto nemá Donio, tak asi nič nerobí, alebo čo, lebo vlastne to odstrihnutie od tých fondov je ako úplne zásadné a naozaj asi si treba, by sme si všetci uvedomili to, že my si to, čo chceme navštevovať, budeme musieť naozaj akože zaplatiť. A že človek na Slovensku je veľmi silná konsolidácia, ľudia cítia to, že nemajú úplne presne za čo žiť, ale že uvedomiť si to, že aj tá kultúra vlastne teraz bude potrebovať tie naše príspevky je také, asi dosť dôležité. Ale znova k tej otvorenej kultúre, ktorí sú úplne skvelí, že sa dívajú ako keby veľmi ďaleko dopredu. Ono to vyzerá teraz tak, že my vlastne robíme protesty, alebo zúčastňujeme sa protestov a nič sa stále nedieje. A tak to naozaj je. Ale na pozadí toho celého otvorená kultúra mapuje to, čo sa deje, zväčšujú sa šanóny, pracujú na tom nejaké právnické ako keby síly, na to, aby keď sa jedného dňa ako keby zmení to ovzdušie, tak aby sa začalo naozaj konštruktívne pracovať jednak na vyvodzovaní dôsledkov a druhák aj na veľmi rýchlej a efektívnej obnove tej štruktúry. Takže tam vlastne momentálne sa veľmi silne pracuje na tímoch a na mechanizmoch, ako uchopiť ako keby to znovu postavovanie tých inštitúcií potom, ako bude ako priaznivejšia klíma. Čo je podľa mňa úplne skvelé, lebo my nevieme, kedy to príde, že či budeme musieť čakať 2 roky, alebo musieť čakať 6 rokov, alebo koľko rokov bude treba čakať, ale je dobre byť pripravený na akúkoľvek eventualitu. Tak čo ja viem, tak oni na tom to robia, čo je podľa mňa veľmi dôležité. Myslím, že v současném kontextu to může být i inspirující pro tu českou kulturu. Ano, žiaľ. Dívat se vlastně na to, jak to probíhalo a probíhá na Slovensku a vlastně ta otvorená kultura, myslím, dobře je viditelná a mapuje to, kde se třeba i stanou ty neviditelné věci, které ale oni vyhmátnou. Prostě to se děje a není to v pořádku a pojďme o tom mluvit. Áno, ja by som vlastne aj chcela povedať to, že veľmi si vlastne vážime to. Napríklad bol taký príklad so Slovenským literárnym centrom, kedy myslím, že je to tak približne pred rokom, kedy sme tam mali takúto úplne najhoršiu postavu, ako len z rozprávky, ako keby nevymyslíš, že by tento človek to mohol viesť, istý Gustav Murín, ktorý ako terorizoval svoj malý tým neskutočným spôsobom a vlastne po tlaku od vás z českej literárnej scény, vlastne myslím, že sa to udialo na Svete knihy, tak ako keby ho tam vypražili poriadne a následne ho odvolala riaditeľka, čo bolo asi jediný krát, čo sa niečo takéto udialo. A ono to znie ako taký malý krok, lebo samozrejme prišiel tam ďalší riaditeľ, ktorý nie je oveľa lepší, ale už len to, že vlastne tento teror prestal, mal za následok to, že tá inštitúcia ako jedna z mála ešte stále drží. Tam ako je schopná aspoň čiastočne vykonávať to, čo vykonávať má a ešte vlastne neprišlo k tomu úplne dokonalému rozkladu, ktorý napríklad nastal v Bibiane alebo v Slovenskej národnej galérii. Takže ono niekedy že pre mňa bolo hrozne dojímavé vidieť to, ako že vy ste sa do toho obuli a malo to absolútne reálny efekt na život tých ľudí, povedzme v tejto inštitúcii a na vlastne celú tú literárnu sféru. Takže to, že to vlastne sledujete a my sledujeme vás, je podľa mňa veľmi dôležité, lebo keď bude treba, tak sa akože budeme ozývať, kde sa to len bude dať, aby sme si ako keby navzájom pomohli. Bratia. Presne tak, bratia, susedia a sestry. Pojďme ještě na projekt tvůj, nebo na spolupráci tvojí se Sdružením Čierne diery. Můžeš popsat, o co se jedná? Čierne diery sú občianske združenie, ktoré už veľa rokov, už je to myslím, že vyše 10 rokov, sa venuje, mapuje, popularizuje industriálnu a inú zabudnutú architektúru na Slovensku. A vlastne začali takým spôsobom, že si ich spriaznení priatelia kúpili rysostroj a povedali si, že poďme vyskúšať ten rysostroj, oslovme ilustrátorov z Asociácie ilustrátorov, aby nám urobili nejaké grafiky.
a že však predáme ich tuto na nejakom rinku alebo také dačo. A že spravili sme pre nich viacerí ilustrátori ako keby prvé grafiky a zistilo sa, že ľudia o tom majú nesmierny záujem. A teda oni čierne diery veľmi systematicky pracujú aj textovo, aj touto vizuálnym spôsobom na tom, aby to povedomie šírili a ľudia to naozaj strašne chcú. Takže s tým sa okrem takého väčšieho drobnohľadu, že ľudia si strážia tie zabudnuté industriálne miesta, aby ich developeri proste nezničili. Mnoho viacej sa o tom rozpráva. Tak takým vedľajším efektom je aj to, že ľudia zrazu veľmi dobre poznajú ilustrátorov, alebo proste výtvarníkov a napríklad sa naučili kupovať takéto ryso umenie domov, hej? Že normálne ako keby vznikla taká podľa mňa veľká skupina zberateľov, ktorí sa zaujímajú už nielen o tieto čiernodierové grafiky, ale potom sa aj vyhľadávajú tú tvorbu tých ilustrátorov alebo iných umelcov aj ako čo robia iné. Takže myslím si, že okrem popularizácie týchto vecí oni veľmi spopularizovali aj akože grafickú tvorbu a umenie ako také. Na závěr bych dala ještě prostor pro tebe, jestli chceš sdílet s posluchačstvem nějaké tvoje inspirace nebo tipy nebo nějakou dobrou radu třeba i. Dobrá rada. Dobrá rada na zlato, no. Fíha. Neviem, možno by som to ako tak povedala, ale ja si myslím, že to možno ani netreba hovoriť ilustrátorom, ale že pre mňa ako keby strašne skvelý moment prišiel, keď som na škole začala chodiť na všetky možné tie veľtrhy aj v zahraničí. Čiže si myslím, že vaša scéna to má úplne ako keby zabehané, ale že ako stať od toho stola a ísť sa na niečo pozrieť je ako keby úplne, že skvelá vec a je skvelé, keď to robia študenti a zapájajú sa do všetkých takýchto vecí. A teda mne napadá strašné množstvo mien, ktoré som ja objavila napríklad na teda veľtrhu detskej knihy v Boloni, že tam človek príde prvýkrát a totálne sa nechá ako zvalcovať s tým, že čo všetko sa môže vydávať, ako všelijako môže vyzerať tá kniha a keď sa tam človek vracia ako keby stále naspäť, tak si tam môže ako keby už by to líbové si tam vyhľadáva. Takže ja by som povedala, že kto má možnosť ísť do Bolone, keď ho zaujíma ilustrácia, tak nech ide a nemusí tam byť vôbec na tom veľtrhu stále, že to ako žije to mesto a aký má proste tep a ako vyzerá je pre mňa akože obrovské nakopnutie každý krát. Mám to veľmi rada. Ještě mě k tomu vlastně napadá podotázka, ty jsi i zmínila, že jsi vlastně byla v té porotě v Boloni. Je třeba nějaká země nebo krajina, region, který tě vlastně zaujal i skrze to, že jsi řekla, to je odtamtud a potom více zaměřila třeba na tu zemi? Áno, no ja si už vlastne už s návštevou Bolone som si všimla, že sa mi veľmi páči, akože čo robia proste príklad na Tajvane, hej, alebo v Kórei. A bolo veľmi smiešné vidieť počas tohto hodnotenia, vlastne po veľa rokoch, ako čo chodím do Bolone, náš spoluhodnotiteľ môj bol z Kórei a tie veci, ktoré mne sa hrozne páčili a prišli mi strašne fresh z toho európskeho pohľadu. On hovoril, ježiš, že my tu máme toho akože na mraky. A presne naopak, že ukázal mi, že to je hrozne zaujímavé, akože z európskej tvorby. Ja, že však to je proste akože úplne generické, že to môže byť úplne hocikto. A bolo pre mňa akože veľmi zaujímavé vidieť to, že ten môj pohľad na tie veci, že čo je zaujímavé, naozaj akože vychádza z toho prostredia a zaujímajú ma tie veci, ktoré sú možno niekde inde úplne bežné. Ja si pamätám, že proste sme chodili na ten korejský a tajvanský stánok úplne slíntať nad tým čudným storytellingom, ktorý oni majú a z pohľadu spoluhodnotiteľa to bolo také, že ježiš. Zase. Ďalší, prosím. Takže tak veľmi ako keby zvláštne to hodnotiť už teraz po tejto skúsenosti, lebo som mala pocit, že som objavila proste nejakú strašnú ako keby dieru do sveta z toho opačného pohľadu, z toho iného kontinentu je to vlastne úplná norma. Takže je vlastne strašne super prichádzať k tým momentom, kde toto vlastne naráža a že to vlastne skvelé vidieť to, ako my sa navzájom vieme nadchnúť. V tom globalizovanom svete, že človek má až taký pocit, že vlastne už všetko videl, však videli sme tvorbu z Kórey, blablabla, ale zrazu ešte stále sú tam proste také tie veci, ktoré nepresiakli skrz ten globálny internetový svet a je to super. Tak jo, já ti moc děkuju za hezké povídání a užij si zbytek tady pobytu a zkoumání a kreslení. Ďakujem, veľmi ma tešilo. Podcast z kláštera.